tak tomu naozaj neuverte, kde som. Nie, zatiaľ žiaden futbalový štadión nepredávam, no keď sa pôjde Zlaté Moravce, tak jednoznačne na západne výhľad. Keď sa pôjde Vráble, tak jednoznačne na západne priemyselný park, spoločenský život a skvelá občianska vybavenosť. Nie, žiadne porovnanie miest, ktoré je lepšie. Dnes sa pozrieme na bývanie v rodných domoch v oboch mestách. Starý rodinný dom, postaviť nový alebo kúpiť zostávaný. Trh ponúka možnosť kúpy rozstávaného rodinného domu. OK, s dispozíciou už nespravíme nič, ale za to máme v rukách platné stavebné povolenie, hrubú stavbu a jednoduchšie financovanie úveru. Takýto rozstávaný rodinný dom si vieme dokončiť podľa vlastných predstav. Burina v záhrade na prvý pohľad nepôsobí veľmi dobre. Okolie starých rodinných domov nekričí haló, kúp si ma, veď vlastne preto sa aj predávajú. Mnoho práce na rekonštrukciách, dispozícia nemusí každému znať vyhovať. Napriek všetkým tým nevýhodám, ktoré staré rodinné domy majú, sú na trhu ponuky, ktoré sa jednoznačne oplatí. Tak podľa čoho sa teda rozhodnúť? Či stavať, rekonštruovať alebo dokončovať? Veľkosť pozemku, lokalita, mesto, práca, škola, škôlka, autobusy, parkovanie. Jasné, peniaze sú vždy na prvom mieste, až potom to ostatné. Alebo, že by to bolo opačne? Tak teraz stavať alebo rekonštruovať. Predtým, ako sa rozhodneme, zvážme všetko, čo zvážiť máme. Tak teda, príďte na kávu.